Od malička som počúval, ako raz bol Tiso Masarykom. Lebo od našich by som aj docúval do miesta, kde skončilo krikom, keď ulicu doktora Jozefa Tisu chceli aktivisti premenovať. A ja dodnes cítim prenesenú hanbu, nielen za tú vetnú skladbu, ale hlavne za to skloňovanie. Lebo keď už naci, tak jedine grammar, a nie? Možno aj moji pradedovia, ktorí už o tom neprehovoria, sa mlčiac, len klopiac zrak prizerali, keď im susedov odvážali v dobyčakoch smer Birkena do plynu. A ja neviem, či dať im to za vinu a čo by som sám robil na ich mieste. Vy, dúfam, takí naivní nie ste a dokážete dnes pomenovať pravdivo, že iba my Slováci viac ako na pivo sme prispeli starej tretej ríši. A dnes sa tým málo kto píši, že zaplatili sme rovných 500 mariek za každého, ktorého sprevádzal nárek na poslednej ceste jeho života. A nie, nebolo to za miestenky. Teraz si čistíme svedomie a lepíme si na nástenky, že hlásime sa k odkazu National Uprisingu. Lenže mladému povieš iba na krajsinku, lebo jediný uprising, čo pozná, je ten na zlatých. A všetci mali záhadne dedov partizánov a ja tam len stojím neverec, jak Tomáš pred nebies branou a vravím si, že kde v riti sú všetci tí arizátori, gardisti a klerofašisti. Kam zmizli staré hodnoty? Kto nám ich zaistí? Či prepli sme do modu Monika a keď niekto začne podnikať výpravy hľadajúce históriu, tak aj keď sme stáli s nimi na pódiu, tak povieme iba, ja som nič nepočula. No a potom zoštúra, ako z latentného homosexuála chceš spraviť progresívneho kráľa. Lenže a jeho antisemické názory neraz už vyliezli z komory tu našich nazi parties. Aj niekoľko storokov po jeho skone môžeme pokojne povedať svorne, že ani prezident, ak je queer, neručí za to, že občania neležia v náručí ľudí a názorov stredoveku. Aj Štúr bol tiež iba politik. Tiež poznal nejeden taký trik, ktorým sa národy jednotia. Spoločný nepriateľ predsa vždy funguje. Nemáš? Vymyslíš. Už sa ti zjavuje. Po 6. poldeci v krčme pod Devínom s kamošmi študákmi sedel Štúr nad vínom a krčmár židovský nechcel na sekeru naliať im posledný. Zmrd jeden. Tak veru. Že slovenskí gardisti boli horšie ako nemecké gestapo, veľmi sa nehráme už touto etapou. Tradícia však ostala dodnes. Zistíš, keď chrbát svoj zohneš a skúsiš si prácu v zahraničí. Lebo málo čo Slováka tak dobre zničí ako slovenský vedúci v Nemecku. A birmovaný komunista si dnes podáva ruky s vrahom ukrajinských detí. Ja zažívam pritom muky, ale národ sa ma pýta, a nedrbe ti? Veď máme 2 pohlavia v ústave. Revolver prikladám si ku hlave a vtedy mi napadne humor. Tu som chcel spraviť paralelu s pohlavím. Na môj veru. Že náš hlavný štátny orgán, podľa toho, jak ho poznám, sa navlieka do tesného oblečenia zo syntetických materiálov. Robím to sám v rámci zápasenia, takže vtip mi ostal dolu hlavou a tak poviem len toľko, že my chlapi, keď nás vlastná tvrdosť trápi, ju potrebujeme svetu dokázať. Halus. Ja a niektorí sa pritom prezliekame za falus. Veľmi sa chcem tváriť, že som z národa Štefánikov, Havlov a Márie Terézie. Tých, ktorí boli jeho obroda. Citizen of the world, dieťa federácie. Ale tiež mi trčí slama stopánok. Tiež sa ma myšlienka na chvíľku dotýka, keď sa pani pri pokladni opýta. A dcerka už mala 6 rokov? 30 eur je v prdeli, ale tá mala vie, že už mala 6. A tu sme sa učili, čo je to vlastne lesť. Politik klame pre 100 000 eur? Fuj! A ja klamem pre svojich 20? Júj, veď človek si predsa musí vedieť nejako pomôcť. Lenže ja som naivný trtko, ktorý písal túto básničku. A naďalej budem učiť moju maličku, že pravda a láska zvíťazí. A že keď jej pôjde v hlave, prebijem sa, lebo sa prebiť chcem, tak všetky prekážky porazí. Ďakujem vám.